Predstavte si miesto, kde sa luxus spája s prírodou. V rezidentskej zóne v srdci nízkych Tatier vzniklo bývanie pre tých, ktorí hľadajú dokonalú harmóniu pohodlia a autentického horského prostredia. Tento výnimočný projekt vznikol s úmyslom priniesť niečo exkluzívne pre ľudí, ktorí vedia oceniť vysokú kvalitu a jedinečnosť spojením luxusu a súkromia. Dôraz kladieme na kvalitu materiálov, dizajn a osobný prístup. Priestranná kuchyňa s obývačkou o rozlohe 40 m2. Je to ideálne miesto pre spoločné rána či dlhé večery pri krbe. A za oknom ticho, stromy a absolútne súkromie. Dve samostatné spálne, jedna pokojná, orientovaná na les, druhá priestranejšia. Lodžia o rozlohe 16 m2 pôsobí ako pokračovanie obývačky, len s výhľadom do prírody. Na trhu sme už takmer 2 dekády, zrealizovali sme niekoľko projektov a každý z nich staviame tak, ako by sme ho stavali pre seba. S citom a zmyslom pre detail. Presvedčte sa na vlastné oči a rezervujte si termín obhliadky. Tešíme sa na vás.